Tak čaute, ja sa volám Stano Staško a som herec. Rozhodol som sa, že budem hercom dosť neskoro, mal som 24 a bol to taký môj sen, medzi tým som skúšal niečo iné, z úplne iného rangu, z iného odboru, no a dostal som sa k tomu divadlu. Divadlo som začal robiť teda na škole vysokej a potom profesionálne a medzi tým som začal tak ako zo záľuby robiť divadlo improvizácie. Len ako súťaž, ako hru, ako improvigu a postupne sa z toho vzniklo samostatné predstavenie, kde sme sa traja dali dokopy a začali sme hrávať improvizáciu celý večer. A povedali sme si, že raz za mesiac to skúsime. No a potom prišli z ďalšieho mesta, že druhýkrát, aby sme to v tom mesiaci. Tak bolo ťažko, že druhýkrát. No tak sa nabaľovali ďalší a ďalší, až z toho vzniklo asi 8 miest a v tých mestách už kapacitne nestačili sály, tak museli sme hrať dvakrát za večer. A čo sme na začiatku pokladali jedno za mesiac za obrovské maximum, že viac sa už nedá, tak zrazu hráme 8 a z toho 3-krát hráme 2-krát za ten večer. Čiže je toho strašne veľa. Nikdy som nemyslel, že to tak ďaleko dojde, ale tým, že sa nám to páči, že to robíme s chuťou, že to robíme radi, že to robíme pre druhých, s ľuďmi, ktorými si rozumieme, tak to ide a postupuje ďalej. Podarilo sa mi natočiť film. Nikdy som nemyslel, že sa mi podarí natočiť film, lebo v dnešnej dobe žiaľ na film potrebujete dosť veľa kontaktov, aby ste sa dostali do filmu. Ale oslovil ma jeden mladý režisér, poď so mnou spraviť film, mám pre teba jednu postavu, ale bude to zadarmo. Ako nedostaneš za to nič, lebo nemáme na to peniaze. No budget film. A tak sme ho natočili, mysleli sme, že to pozrie pár ľudí a koniec. Teraz sa premieta v kinách, asi v 15 mestách na Slovensku, má návštevnosť, ideme na festival a zrazu z toho niečo. Myslím si, že treba chcieť, robiť veci s radosťou a čo najlepšie, s priateľmi a potom niečo z toho určite vyjde.